Predstavenie baletky, hekery, homlesáci a manažery sme naskúšali s pánom režisérom Williamom Klimačkom a prvýkrát som skúšala niečo v zostave s Viktorom Horianom a s Čongorom Kašajom. Hrá tam s nami ešte aj Konzi, ktorý hrá live na gitaru, takže je tam aj živá hudba, o to je to zaujímavejšie. A s Viktorom a s Čongorom sme si veľmi sadli, zistili sme, že máme rovnaký spôsob humoru, čo sme potom neskôr zužitkovali aj v predstavení Mutanti. A toto predstavenie mám veľmi rada preto, lebo sa v ňom prelína to reálne herectvo, kedy hráme daný text, ktorý je fixný, s takými našimi improvizačnými vsúkami, takže veľakrát sa stane, že do toho niekto z nás vsunie niečo, čo je práve nové v jeho živote, alebo čím si prechádza, tak o tom potom po predstavení veľakrát diskutujeme. Takže je to pre mňa veľmi zaujímavé tým, že veľakrát tam naozaj z nás vychádzajú naše civilné pravdy. Zajtra pôjdeš na krvnú skúšku, ty mapin! Nevieš normálne uvariť bežné kapustové halušky! Furt nás dláviš nejakým francúzským jedlom! Ja už nemôžem jesť cimáky! Chcem normálnu knedlu s vajcom a lečo! Nevieš normálne, pani Drevo, sama nie si normálna! Veď sa na seba pozri, kto na sebe nosí stôl! Nevieš normálne upratovať! Detsko vychovať normálne nevieš! Ani v posteli to nevieš! Áno, ležíš tam ako kus dreva z Kristovho kríža, ty! Zbavuškárka prídna! Nenávidím ťa, nenávidím tento dom! Nenávidím našu rodinu! Preklínam ťa aj s tvojím mafinom! Viac info na www.gunagu.sk.